Ahoj, volám sa Olga a toto video bolo úplne generované pomocou umelej inteligencie. Crowdy chatboti sú ideálnym riešením pre holičstvá vďaka ich schopnosti automatizovať procesy objednávania, zlepšovať zákaznícky servis a zvyšovať príjmy podniku. Prispôsobený chatbot Crowdy je navrhnutý podľa špecifických potrieb vášho holičstva. Pomáha priťahovať nových zákazníkov, udržiavať verných zákazníkov a optimalizovať interné procesy. Chatbot Crowdy poskytuje 24/7 prístup k informáciám a službám holičstva. Zákazníci si môžu dohodnúť termín na strihanie, holenie alebo úpravu brady v akomkoľvek vhodnom čase, vybrať si majstra a rezervovať si vhodný čas. Tým sa eliminuje potreba telefonátov počas pracovnej doby a znižuje sa zaťaženie recepčných. Zákazníci často kladú štandardné otázky o cene služieb, pracovnej dobe, dostupných majstroch a špeciálnych ponukách. Chatbot Crowdy okamžite poskytuje všetky potrebné informácie, čím šetrí čas zamestnancov a vytvára pohodlnú interakciu so salónom. Bot môže automaticky pripomenúť zákazníkom blížiacu sa návštevu, ponúknuť voľné termíny v prípade zrušených objednávok a informovať o nových službách alebo akciách. Tým sa znižuje riziko zmeškaných návštev a podporuje sa opakovaný záujem. Kontaktujte Crowd Toy, aby ste sa dozvedeli viac.